Čo ty robíš s peniazmi, ktoré teda dostávaš za zápasy? Míňam. Míňaš ich. Mm, strašne. Ale ja. zase na ľudí, čo si to zaslúžili, takže zase ma to až tak netrapilo nikdy. <laughs> Vieš čo, že možno <laughs> to bolo zbytočné, ale fakt, ak som začal robiť bojové športy, tak ma to vlastne, jak, keby tá byt, lebo tí ľudia mi prídu slabí odtedy. Mm -hmm, že ja, ja ich vidím, že oni prídu vlastne bezbranní voči mne trošku potlačiť to svoje ego v sebe. A na druhej strane, ja som prehral, musím sa zarezať. vieš, to <totototí> <tototí> <tototí> to tiež sa bije, vieš. áno, že... No. A to asi predstavme, že máš tú loptičku, kedy si môžeš postaviť niek vedľa niekoho, koho chceš. Kto by to bol? Máme, no, máme v hlave, posielam to do vesmíru a viem, že to vyjde, ale neprezradím to tuto, budem teraz tajomný trošku. Ale vieš, ak sa a... hodí, že keď by to fakt malo silu v tom vesmíru, musíš to vysloviť nahlas. Že v podcastoch to funguje že akože ešte viac. Chcel by som... Tento podcast nahrávame v štúdiu podcaster.sk, ktorý sa nachádza v Bratislave na Greslingovej ulici v krásnom umeleckom priestore Artelier. Tu je tu rovno za dverami, kam môžete prísť, malovať, dať si dobrý drink, koktail a vychutnať si to na teráske, ktorá je tu vonku prostred mesta. Takže z tohto nádherného miesta vysielame aj ďalšiu epizódu. Vitajte, pri sledovaní a počúvaní. Je tu ďalšia epizóda v Nerudakáste, tentokrát Game Changer špeciál s Pirátom Krištofičom. Ahoj Pirát. Ahoj. Pirát, bojovník Goktagonu, veľká hviezda slovenského MMA. Môžeme asi povedať, že pál. po Atilovi, jedna z tých najväčších rozhodne na Slovensku, bojovník, ktorý sa ako jediný bude zastupovať vlastne v game, chang game Changers Slovensko, reprezentovať, veľká vec. A mne nedalo proste si ťa nezavolať pri tejto príležitosti. Aj keď my sme sa rozprávali už aj predtým, že by som bol rád, keby si bol môj host, lebo je strašne veľa vecí, o ktorých by sme sa chceli rozprávať. A ja len skrátim nejakú históriu našu, to som sa minulý uvedomil, keď som písal jeden post uh, o, o, tebe, že vlastne my sa poznáme, odkedy si ty začínal ešte v amatérskej lige že ja si pamätám tvoje prvé zápasy v amatérskej lige, potom na TFNK a takých tých mm -hmm. menších podujatiach po Slovensku. Potom my sme vykopli prvú oktagon výzvu a ty si tedy prišiel za mnou, si pamätám, a to už sme sa toho zregistrovali a ty, že... Áno, áno. Pálo, že a zober ma do toho oktagonu, že do tej výzvy, uvidíš, ja to tam vyhrám, ja to tam vyhrám. A ja že, no, dobre, <laughs> easy. Došiel si do výzvy, tam si to je to, to isté a nakoniec je vyhral, takže... Áno. Uh, to sa mi strašne ľúbi, že vlastne, keď sa na tým človek spätne zamyslí, že ty už si si priťahoval tie veci vlastne dávno dopredu. No a potom sme spolu vlastne odtedy uh, v oktagóne, občas si si zápasil niekde inde, omylom. <laughs> ale, ale stále sme takto spolu, takže má to takú krásnu históriu. A teraz sa vlastne stáva, teraz sme vykopili najväčší projekt histórii uh, európskeho MMA, typ SPORT Game Changer, kde sa bude bojovať o milión euro. A ty si zase... Uh, opäť som tam. tam, opäť som opäť tam zavadzaný. <laughs> Presne, ty si opäť tam. A mňa teraz zaujíma, že a zase tam ideš vyhrať? Po... Idem s vý... akými tam... slovami tam ideš? Pozri sa, ja kebyže tam nejdem vyhrať ten Game Changer, mne by sa neoplatilo tam vstupovať do toho Game Changeru, takže idem tam vyhrať, ale veľa ľudí aj teraz, že s Kalánom na tréningu stretnem, tak mi e, rozprávajú však, ale 300, že to, pre mňa je to chudnutie zabíjači na 7-7. Mm, ja som si už po Robovi pukačovi povedal, že nikdy viac 7-7 nedám. A aj Ondrovi akože mal som v sebe mo také motýliky, jak pri prvej puse, keď som mu hovoril, že nie, ale som vlastne odmietol ten Game Changer, mm. hovorím, že akože veľmi rád, ale sedmičku už nie. Ale vo mne to tak púzovalo, furt to vo mne nedalo, že nakoniec som musel zavolať späť a povedať že to beriem. Ale to som chcel povedať, že všetci mi píšu, že peniaze veľké a tak, čo samozrejme môže zmeniť život, ale uh, ja, mojou najväčšou motiváciou je tá vízia tej veľkosti toho turnaja a to, veľkosti toho víťazstva v tom turnaji, že to svoje meno a ten svoj odkaz, čo sa týka MMA, zanechám nielen na Slovensku, ale sa zapíšem proste hrubými písmami do také nejakej histórie toho európskeho MMA a to má akože najviac na tom láka. Mm -hmm. A vlastne tá moja otázka, to nás nevá tak hlúpo, že s čím tam ideš, jasné, že vyhrať, ale že s akými slovami, že, včera, že vtedy, ak si šapkal do tej výzvy, keď si mi to hovoril, to bolo cítiť z teba aj ty svojho, že si došiel, prvý rozhovor, na kameru si pamätám a ty si povedal, ja som tu prišiel, ja to tu, dneska, ja to tu vyhrám. Bol si tak presvedčivý, že si presvedčil nakoniec aj sám seba, všetkých na a mm -hmm. vyhral si. Je to podobné, ako sa cítiš teraz, keď to porovnáš, že to som sa vlastne s tým chcel opýtať, že s jakými myšlenkami a s jakými odhodlaním, keď to máš možno porovnať s tou vízou, ideš do tohto game changer. Je to väčšie, je to európskejšie, ťažší súperi. Jaké máš, jak sa pozáš na seba a na to, čo ťa tam čaká? tak keď to porovnám s tom výzvou, tak odtedy aj ja som urobil kus cesty a ja som kvalitnejší zápasník, takže možno, že to meritko bude rovnovážne tomu, ako bolo v tomu v tej výzve. A odhodlaním idem tým istým. Presne, ak som hovoril, že tá veľkosť toho turnaja a toho, tá možnosť zapísať sa fakt hrubými písmami do tej histórie je pre mňa tak neopísateľné, že čo by som mohol dos dosiahnuť v tom vnútri, mm -hmm. a to asi ten človek, keď to vnútr, v tom vnútri sa naplní šťastím, tak to je najviac, že to ti nevynáhradia peniaze, alebo nejaké to uh, pozlátko. No a tak ako som to, ja som to povedal vo výzve, že nikto si nepamätá, nikto si nep nepamätá porazených, všetci si pamätajú víťazov a ja budem ten víťaz. Tak to bola tá veta. No, <laughs> no tak som fakt zvedavý, lebo srander, že jak to zapadá, a keď sme ju teraz naposledy sa bavili o novej zmluve vlastne medzi nami. Mm -hmm. A ty si hovoril, že vieš čo, že ja už chcem ísť von, chcem proste to cítiť, si ochotnať a omakať to MMA aj mimo Československa, že som už dlho v tom oktagóne. Pamätáš si, jak si vlastne áno, to áno, bol. Áno, áno. Aj najväčší zádrhel pôvodne, prečo si úplne nechcel podpísať tú zmluvu. Alebo si váhala. A sme si povedal, že bude Frankfurt, nejaký zážitok a tak ďalej, a teraz prichádza ten game changer, že to je absolútne medzinárodný, nič no, väčšie tu no. není, že ak to parádne uh, zapadlo zase, že? A zase, zase sme o tom, ešte sme začali natáčať, že som hovoril o tom, že stačí vysielať niečo do tej, nejak, nejakú tú energiu do toho vesmíru a ten vesmír, keď zásití, že ty to naozaj chceš, tak ti to zošle. A zase je to tu, ako by som mohol rozprávať milión veci a proste funguje to, stačí mať odvahu to vyslaviť a ono to príde. A verí tomu a príde to. Funguje to takto. Akože, áno, no funguje, funguje mi to. Te... Áno, funguje mi to. A nejem to na jednej veci, takže funguje to samozrejme. Keď to chceš naozaj z takej čistej lásky k tomu a túžbe, tak ono to príde. Ty si to pritiahneš, a tomu, tomu to verím. A je to tak. Takže to, ja to mám tiež tak v živote a to niekedy sa až človek vlastne čuduje. Že... Už len to, že... Ako to funguje? Kde sa dostal takón, keď si to zoberieme, keď sa začínal? Nie? Prvá mm -hmm. výzva, išli ste s tým z Londonu, to asi ste tiež neverili. A nedú... neviem, či si takto povedz. Ty, či si dúfal v to, že to bude takéto monštrum európske, alebo už aj svetové. Uh, vieš, ja sa priznám, že samozrejme som... Tam... Ja hodne do ďaleka, ako vždycky pozerám, ale takto ďaleko som nevidel vtedy. Ale ja som mm -hmm. pozeral ako Československo jednotka, v Československu som to chcel vybudovať, ale potom som sa aj zbadal, že keď sa to stalo tak si, by, že moja motivácia nejak sa začala vytrácať. A som prestal ma to nejaký by naplňať. Určitý moment bol taký, si pamätám. A tu už som vedel, prečo sa to deje. Už sa mi to stalo v minulosti v, zínoj, v inej, práci. A som pochopil, že pozor, že sa naplnilo to, čo si chcel. Musíš si dať nový ten cieľ. Nová lavka. No, a vtedy som vlastne z tej hlavy nakreslil a potom z sme si to ako vymysleli, ak to bude v tom európskom rozmere a, a teraz valíme za tým, no. Takže, ale nepovedal by som to na začiatku vôbec. Aha. A keď hovoríš, že si to priťahuje, že jak, jak, dlho máš s takýmto niečím? Ty... Ešte poďme k tomu game changeru, to ešte sa potom sa budeme baviť o tomto priťahu, ani si veci. A poznáš teda všetkých bojovníkov, ktorí sú vlastne tam, tú 16. -ku. Videl si všetky mená? Áno, videl som tak. Videl si tie mená? O kom si myslíš, že je ten najťažší super vôbec zo všetkých? Več čo, nemám, že ktorí, samozrejme, sú štilistickí zápasníci, ktorými budú asi pasovať viac, ktorými budú pasovať menej, ale tá pyramída bude tak náročná, si myslím celkovo, aj počas toho, že sa bude zápasy často, budú tam nejaké zranenie, že tí zápasníci budú potrebovať aj trošku šťastia na zranenia, aby ich obchádzalo. Takže ja to berem fakt, že každý má vlastne, to vnímam tak, že rovnakú šancu, ako keby zvíťaziť, pretože je tam veľa faktorov, ktoré môžu do, to, do tej pyramídy zasiahnuť. Takže ešte aj, z tých, aj možno, že niektorý zápasník, čo je z tých rezervných fajtov, čo na ich tej pyramíde, má mm. podľa mňa stále reálnu šancu za stať víťazom tej pyramídy. Presne tak. No, že je to naozaj... A týmto bude zaujímavé, že tam ťažko sa bude niečo, nejaká predikcia dávať, pretože jeden zlý úder ťa možno, že v tom zápase nestopne, ale stopne ťa do ďalšej príprave, do ďalšieho zápasu už nebudeš tak pripravený a tam ťa to môže stať víťazstvo. Takže to budú fakt malé detaily, čo budú rozhodovať. No a vyhra to ten najtvrdší podľa mňa. Že tu už bude, nebude to len o tom talente a, a tej šikovnosti, ale že tu bude hrať dosť rolu aj tá tvrdosť a húževnatosť. A preto si dávame také šance. <laughs> A, takže vnímáš to tak, že uh, je to, ako, že to tak vyrovnané? Že, že tá zostava, ktorú si vlastne vedel, že je tak vyrovnaná? A, akože jasné, sú niektorí zápasníci, ktorí sú aj rebríčkovo, mm -hmm. aj kvalitatívne až si vyššie, ale hovorím, sú tu faktory, ktoré môžu zahrať do ďalších kôl tak, že sa to proste vynuluje a typovať víťaza tejto pyramídy je akože veľmi ťažké takto. A čo si ty predstavíš pod tým slovom tvrdosť? Čo, čo pre teba znamená to slov, čo si povedal, že ten, kto bude akože najtvrdší? No taký, kto akože ide o to, že tvrdosť. Nejde len o takú samotnú tvrdosť, že teraz ja stojím a niekto ma udre, no, ale skôr si myslím o tej aj psychickej tvrdosti, že aj keď prídu tie zranenia, že vieš cestu, vieš cestu bolesť, a nepozostovať sa na nám no nejako, že riešiť to, veš tak dovnútra, a potom ja to vidím veľa na tých zápasníkoch, že ak berú zápasy, neberú zápasy, že, že to tak podľa mňa, keby, jak, keby, zle vnímali a zle to celé berú, to, že dávajú niekedy veľkú vážnosť niektorým vecem, čo podľa mňa není treba a v tomto vnímam tiež tú tvrdosť. To možno nastavenie mysle, ak by som to povedal. A ty s tým napríklad, jak pracuješ? Že keď na teba príde zranenia, tak to, o čom vlastne hovoríš, A... Ty hovoríš, že niektorí sú ako takí slabší. V tom? Že keď, no presne, ja keď že niektorí preci, menšie zranenie strašne si podľa mňa už vizualizujú, že ich môže ovplyvniť do toho zápasu, že kvôli tomu zraneniu prehrajú. A ja toto práve, že sa snažím nejak sebe úplne zatvoriť, že aj keď príde to zranenie, a nie to fakt zranenie, a keď som si roztrhol koleno, že sa proste nedá, že ja som hýbať <laughs> nohou, tak už tam proste sa nedá povedať iné, len stopnúť. Ale stane sa toto zatvárať tieto myšlenky ako keby, že kvôli tomu to by som mal, berem to tak, že idem tam ako keby zdravý. uh mm -hmm. myslím, že nepripúšťam si to, že toto ma môže zastaviť, alebo že toto je niečo, čo by mal rozhodnúť ten zápas. Ty si mal veľa problémov s chrbtom, že? dlho, dlho som s tým no, aj takže... vlastne mal. Alebo ešte nejakým spôsobom máš? Vlastne takto. Ja to akože udržujem teraz, že to mám trošku jakéby pod kontrolou, alebo respektíve môj guru, Ondrík Paula, ktorého pozdravujem, keď sa bude pozerať, to má pod kontrolou a vieme na tom pracovať, že keď prídu tie bolesti, tak s nimi ich viem skôr odstrániť. Nedostávam sa do takých uh, fáz, že sa neviem hýbať napríklad aj v osobnom živote alebo si umieť zuby, lebo už aj tak som bol na tom. Takže držíme to akože tak pod pokrývko a musím stále pravidelne akože cvičiť a pracovať. Ale... Takže toto je napríklad taký, ako to taký príklad, čo môžeš povedať, že keď ideš do zápasu, tak máš nejaké problém s chrbtom, ale do toho zápasu, jak sa ty to zatváraš do niečoho? No, že, jak, jak... no snažím sa to úplne akože odísť od toho, že aké by sa ma to vôbec netýka. Mm -hmm. Že odísť proste od toho a sústrediť sa na seba, na to, čo chcem robiť v tom zápase na ten výkon samostatný. A, a nemá tam tie dvierka vzadu, že a do toto budem môcť robiť s tým chrbtom v tom zápase, lebo, lebo automaticky ťa to brzdí, vieš? automaticky mm -hmm. už tá mysl sa fokus, už sa, už sa na niečo upína a to není dobré. Môže by si byť taký voľný, jak vták v oblakoch, vieš. Takže toto sa snažím, že už som tu, idem bojovať a nechám tam všetko. Nechám ja tam všetko a zvýťazím. Hmm. Takže to, toto podľa teba by mohol byť jeden z tých rozhodujúcich faktorov, že ten, kto má správne to nastavenie mysli. Určite a... pri, takejto, mm -hmm. pri takejto forme turnaja si myslím, že toto je veľmi dôležité a že mm, bude to hrať svoju rolu. A ja som sa pýtal, že na jedno meno, tak keby by si mal povedať, že jedného, ktorý ti povedal, že toto je na najtvrdší borec, že s týmto by som nechcel ísť vôbec alebo keď tak vo finále, tak koho by si povedal? Vieš čo? <laughs> fakt nemám také meno. Fak mm -hmm. mi to je v podstate... Ja napríklad teraz som bol v tej osmičke jednej, ja som bol mimo oktagonu, keď najprv som odmietol. Mm -hmm. Takže ja som sa fokusoval a vyberal som si z tej osmičky oktagonu. A zrazu pred dvomi dňami, alebo kedy som vlastne zistil, že Kincel odmietol Game Changer kvôli mm -hmm. a že ja idem do tej osmičky. A zrazu sa mi to rozpadlo, že tak teraz jak som si ho ja priťahoval ten vesmír, keď ja idem do druhej osmičky. Kámo, a na konci dňa som zistil, že to je tak, jak to malo byť. Lebo my môžem povedať, že vlastne to pár hodín asi, čo vieš svojho supera, že? Mm -hmm. a je ním Alex Lohore. Áno. Uh, takže mimoriadne akože dobrý zápas, a keď som videl toto napísané vedľa na tvojho mena, hovorím si, OK, tak toto bude fakt, že... Ja si myslím, že brutál veľa a ja som oznámil na svojom Instagrame, že poznám svojho supera, ale že budete musieť počkať, kým to OKTAGON vyhlási a mne 80% správ, správ chodí, že ja som si istý, že budeš mať dlhorého. Hmm. A že 80% ľudí mi toto píše a normálne nechápem, že kto vám to povedal, že vy to viete. A normálne, takže tí ľudia Zajímavé. si to pamätajú, že som s ním mal mať zápas, že to nevyšlo a navyše sa tešia na ten zápas. Že očividne mm, si myslím, že to bude jeden z tých najväčších ťahákov tej pyramídy, toho prvého kola. Myslím si aj, nači, že toto bude no. určite jeden z najväčších. fakt všetky tie zápasy sú také, že neskutočné mečapy, ale toto si myslím, že bude jeden z hlavných kvalitatívne si myslím, že veľmi dobre, že obidveja sme dobre na tom a hlavne je tam, tak ako už poznajú tie príbehy tých obidvoch zápasníkov, obidva máme čo to v od odzapasené. Uh, sú tam zaujímavé match picks, čo sme mali s, s, takisto uh -huh. rovnakých superov a dopadlo to vždy úplne inak, takže si myslím, že toto je zase nejaký bod atraktivity, čo to dvíha. No úplne. Všetko, akože čo ten Alex ako ukazuje, že je to ten, že svetová úroveň, napríklad jeho zápas s Vémolom, podľa mňa taký benchmark, ktorý je vlastne jeden z maláčov, čo vydržal 5 kôl s ním. Uh -huh to si myslím, že niečo znamená, že, že asi vidíme, že si toho, jak viem, mal zápasy, jak robí, rýchle, za, jak robí krátke tie zápasy, že akože s ním asi ťažké vydržať len jedno kolo. Uh, ty si myslíš, že v čom je to jeho najesnejšia stránka? Ako keby, že na čo si ty najviac vie, že musíš sa pozor, alebo čo? Je komplexný, na to budem si dávať bacha a je niekedy akože ťažko čitateľný v tom, čo chce robiť. A myslím si, že celkovo že mu nebudem ja sedieť zase naopak a ja je, a on nebude sedieť, Čiže, pretože nebudem teraz ktoré body typologicky uh -huh. má a nemá, ale splnia body, ktoré mne sedia na zápasníkoch a myslím si, že ja mám tie body, ktoré mu nesedia, takže uh -huh. si myslím, že typologicky mi to bude sedieť. Samozrejme, ukáže to samotný zápas. No a na druhú stranu som rád za ňo, pretože treba povedať, že to je európske, svetovo kvalitný zápasník a vysoko postavený a víťazstvo nad nimi opäť dodá tú správnu vieru v svoje síly do tej celej pyramídy na to, že mám na to zvíťaziť, Pretože keď porazím Alexa Lohoreho, tak som si istý, že môžem poraziť koľkoľvek z tej pyramídy, pretože je to jeden z tých zápasníkov, ktorý si myslím, že je technicky dobre na tom, fyzicky je dobre na tom, vie robiť s váhou, ako si povedal, vydržal 5 kôl z VMO a vtedy ešte mal naozaj výraznú váhovú nevýhodu, mm -hmm. takže to sa takisto musí, keď máš takú váhovú nevýhodu, tak musíš splňať aj technické kvality, aj sílové kvality, aby si dokázal mm -hmm. odolávať tomu superovi celý ten zápas. Takže za mňa výborný štart do tej pyramídy to bude. Hm. výborné víťazstvo a výborné víťazstvo aj k tomu, k tej mysli, aby som sa opäť utvrdil sám seba, že ty na to máš, ideš to vyhrať. Akože, ja to súhlasím, čo si povedal, že to víťazstvo nad ním by akože absolútne potvrdilo, že si veľká adebná víťaza, že, že, vlastne môžeš poraziť kohokoľvek a asi ako regulárne sa môžeš fakt stať víťazom celej tej pyramídy, to sa akože hodne, myslím si, že ak keď budú kurzy na to, kto môže byť víťaz, tak po takomto víťazstve by skočil tvoj kurz výrazne. A uh, ty asi nechceš úplne povedať tú taktiku, že? Lebo dneska už sa to aj dokáže k nemu dostať, ale že... Mm. že, že keď sa ťa opýtam otázku, že ak si myslíš, že najľahšie by bolo možné ho tak na to mi asi... To mi odpovieš. No, <laughs> si jasné. Myslí, že tá cesta? Tak ja viem, že čo väčšinou... sa, v zápase so mnou, každý chce siahnu na víťazstvo sa pokusí ísť po tej zemi. To proste tak je, lebo... Ja nemám možno ten stand-up taký pekný na oko, ale uh -huh. je veľmi nepríjemný, veľmi účelný a ľudia sa necítia dobre so mnou v stand-upe. Takže si myslím... A on videl tie zápasy, to je ďalšia vec, on je chytrý zápasník, takže ja som si istý, že sa ho pokusí... Že začneme v stand-upe a pokusí sa to prenašať na zem. To si ja myslím osobne. Ale zase... Není to úplne jednoduché ma na zem, aj keď boli zápasy, kde proste sa to tým zápasníkom podarilo a není to zase úplne také jednoduché. Naposledy, naposledy sa presvedčil danej Polivka o tom, že nebolo to až také ľahké ma dostať na zem. Čiže, a toto bude, e, toto bude podľa mňa moja taká domena, že, že prekvapím ho tou svojou tvrdosťou a neprijemnosťou v tom stand-upe. A tam ho vlastne si myslím, že aj uštvem. Mm -hmm. Že ho uštveš, to znamená, že bude viacku. Že ho uštvem ho psychicky. Mhm. Mm Takže... Naj... Najprv psychicky si myslím, a potom aj fyzicky. Mm hm. To to Najprv sa vzdá v hlave, a potom už to len... Vlastne sa tak... Dobojuje možno. <laughs> Vieš, ak to myslím? Jo, ako, Že jo. ja mám akože víziu toho zápasu čisto, že začneme, a zistí, že tá ide, to nejde, tá ide, to nejde, a že proste budem dominovať som stand-upu, a že on to vzdá v hlave, že neviem, čo mám s ním robiť. Že povie si toto, to si povie, že ja neviem. Že ak si myslíš, tá, ja to tak, jak to bol napríklad s Robom Bukačom? Že on nejak s tebou no, začal, podobne to niečo. asi myslím, ak sa cítil ten super, myslím. Áno, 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 niečo také, no. Mm, tak to som si nevedel, bo Alex, je ťažký oríšek, tak, tak uvidíme. Čiže si, skôr by si povedal, že to bude na body? Alebo že ho už že on začne byť chyby a proste tam ho potom chytíš. To, môže, to, je ťažko povedať, lebo napríklad teraz som veľmi si myslím, že zlepšil ten striking, čo sa týka uh -huh. tej úderovej sily, že som tak spresnil, akéby, tak ja tam môžem tam niečo trafiť. To, to je, fakt niekedy o centimetroch. Uh -huh. Jeden a, úder. Alebo že videl si ho zápas s Juráčkom teraz? Videl Osnýný som, zápas, no. že? A niečo ti to povedalo? O Alexovi? Ukázal ti to niekde ako na ňu? Možno nejaký nový feel, kde si tam videl mm, Tak nie, presoba? lebo typologický Juráček je úplne iný zápasník mm -hmm. ako ja. Ja necúvam toľko ako Juráček, nemám to rozpetie ruk také, takže v mojom štýle nebude ten zápas v tom stand-upe vyzerať asi takto. Mm -hmm. Samozrejme, vieme aj z toho niečo si povedať, ale ten zápas so mnou bude asi trošku inak vyzerať. Uh -huh. A kto ti pomáha s taktikou napríklad teraz? Akože... Uh, tak v stand-upe Boris Topčič v uh -huh. čísku robíme a potom Jan Hudák v Spartakuse. Uh -huh. Čiže s nimi riešiš celku tú stratégiu do zápasu a tak ďalej. Hlavne s nimi, uh -huh. áno. Uh -huh. A v prípade, že, bys, že vyhráš, tak uh -huh. na, hneď potom vlastne ešte v ten večer sa budú losovať čísla. Aha, to je v ten večer? Vidíš no. to som aj, To, no. to bude super, to fakt odporúčam, to, to si nenechajte uviesť, lebo si myslím, že to bude jeden z takých, ten super zaujímavých momentov celej tej pyramídy, kedy sa vlastne vylosujú čísla od 1 do 8, tí výťazí si budú žrebovať a potom bude tam veľká stena, kde budú ako keby avatári, hej, dvojice. Mm -hmm, rozumiem. A ty sa postavíš po to, aké máš číslo v takom a, poradí, sa niekam postaviš. postavíš. A teraz si predstavme, že máš tú loptičku, kedy si môžeš postaviť niek vedľa niekoho, koho chceš. On tam už stojí a ty sa postavíš vedľa neho, a aby si si ho ako vybral svojho súpera. Kto by to bol? Máme, no, mám ho v hlave, posielam to do vesmíru a viem, že to vyjde, ale neprezradím to tuto, budem teraz tajomný trošku. Ale vieš, ak sa a... hodí, že keď sa, že by to fakt malo silu v tom vesmíru, musíš to vysloviť nahlas. Aha, to je pravda, ale no? teraz si ma domotal. Ale ja si to vyslovujem doma, to nestačí? Ne, že v podcastoch to funguje akože ešte viac. Chcel by som, Vešom... asi by som išiel GK Rodinovi, keď postúpi cez prvé kolo. A budem mať tú možnosť. Mm, ty lebo? Lebo je e, populárny akože zápasník, mm -hmm. hlavne v Nemecku, takže vnímam aj túto silu ako e, dôležitú pre mňa, že porazí takéhoto borca a typologicky si myslím, že to bude úplne zápas, ktorý by mi zase sedel a cez ktorého by som prešiel. Ako prešiel tak, že by som ho zdevastoval. Že, že by si dominoval Že je. by som dominoval. Mm -hmm. Mm -hmm. A asi, máš asi bol jeden zápas v Nemecku. Mm -hmm. Bol to to vlastne prvý tvoj zápas mimo Československa? Dobre si to pamätáš? Asi áno, no. Áno. áno. Tak, taká malá odbočka, jak sa tam cítil? Bol to vlastne prvýkrát, bol si mimo Československa, Hala úplne vlastne nespievala s tebou. Áno, Ty... áno. A nespievala až tak so mňou, ale než som sa tam cítil. Bolo to v poriadku, musím povedať, že som cítil oveľa menší tlak, ako keď som doma. Mm -hmm. Že keby, že ja neviem, možno že nejaká menšia alebo doma možno pocitujem, že dojdú tie ľudia, tak takú väčšiu zodpovednosť, mm -hmm. že keď sú tu im to, tú radosť toho víťazstva, alebo neviem, čím to bolo. A musím povedať, že som cítil enormne nejaký žiadny tlak na mňa, že mm -hmm. veľmi som bol taký uvoľnený alebo možno dobrá robota s mentálnym koučom. Neviem, na, na čom to bolo tak úspešné, že to tak bolo. Ale inak, no trošku atmosféra, akože treba povedať, že... Slovensku, na, Slovensku a v Česku tá atmosféra býva akože že hmm, taká horlivejšia, ale dobre, bol som v pohode s tým, že a pýtam sa to preto, lebo potom by znamenalo, že keby si išiel napríklad s Ekerlinom, tak by si išiel v Oberhausene asi s najväčšou pravdepodobnosťou, kde by bola úplne nepriateľská atmosféra. Mm -hmm. Ako som... nepriateľská, ešte som s Kyncom, tam bola priateľská pre mňa, vieš, tiež nebola priateľská. Tam mm -hmm. ma tiež vlastne hala vybučala. Takže čo som ináč nerád. <laughs> rád?. ale mm, na konci dňa mi to akože v podstate bolo jedno. A... Takže s týmto, čak budem uňho, tak s tým akože počítam a berem to ako samozrejme. Však, že s týmto si myslím, že športovci nemajú akože nejaký problém. Lebo ty si väčšinou ten miláči publika, minimálne cítiš ten support, ako s tým to nebolo také, ale fúci si asi niekde cítila, že je tam Aj. Tretina, áno, že je haly, ktorá je akože tu so mnou. Hlavne ja som mal tam vzadu v rohu, som cítil akurát svoj fanklub alebo čo, tak no. ja som akože počul dosť tú odozvu, že mi tam kričali. Že vieš, že tam nejsi sám a proste, áno, aj keď áno. možno, že nie je to väčšina, ale máš ten support, ale že tu by to bolo zrejme ako hodne, že celá tá hala si fakt chcem predstaviť, že vyšla proti možno, tebe. Že, možno, že by som postupil a by sa tak zorganizovali, že celá Pirát Crew, že, že bych tam by, tam predali 3000 lístkov a... Môže byť, môže byť. Bolo by to zaujímavé pokračovanie toho príbehu. Určite, teda. určite. No. A je, to taký, je to taká vec, keď si hovoríš, že keď si s tým kinclom napríklad a teraz Aha. si to nečakal a zrazu bola tam iná atmosféra, ľudia bučali. Je to nejaká vec, ktorá ťa môže rozhodiť do toho Nie, zápasu? Nie, lebo ja som, už ča ja som to už na tej váhe vlastne postrhol, na tej Aha. verejnej, že akože sú dosť na jeho strane tí Čechši. Aha. Takže už v tom zápase som s tým ako keby počítal a už som sa, Aha, okay. už sme sa aj s o tom bavili, že potom v pohode, že aj mňa vybučali, že ja som úplne v pohode. Takže už aj za Zatilkom som sa, takže už sme to čakali, už som to vedel, takže už to neprišlo tak, že prekvapivo v tej hale. Aha. Skôr ma to akože prekvapilo na tej verejnej váhe Aha. Ale že by ma to nejak nepríjemne zaskočilo. Zase ja som tam mal, tak ako hovoríš, zase som mal som fanko, ja som sa uh, odvážil alebo do, urobil, a išiel som a zase rozdal som ja, neviem, 300 fotiek alebo mm -hmm. Takže ja nemal som, som zase ten pocit, to... že iba ma to nenávidia, vieš? A... Takže... Skôr som, okay. a, No tak uvidíme, či sa to splní, to by bolo fakt zaujímavé, strašne. Mne mm -hmm. ako to, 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 by sa mi takéto pokračovanie mm -hmm. a, v prípade, že by si vyhral. A... Jak to budeš robiť s váhou? Ty si vlastne cením semičku, že by si nešiel už po tom Pukačovi a fakt v svojom prípade musím uznať, že ja som to viackrát viac aj verejne povedal, že akože podľa mňa byš najlepšie s tou váhou, lebo viem, ako veľa chudneš a robíš to relatívne dobre, aj keď si išiel asi akože hebnou, tak na tej váhe si ešte stál, bol si relatívne normálny aj Napriek tomu, že ty chudneš z nejakých 95 kg, alebo koľko má, mávaš mal tak som prvého prvý, som mal 98,7. Mm. Takže to je vlastne 2 mesiace pred váhou. Tak sa dá schudnúť? 21 kilo. No, Vešte musíme počkať do 3.3., že či sa to dá <laughs> vlastne. A potom ti poviem, že či sa to dá. Ale nejaký ten návod na to je v prvom rade stačí nastaviť správne, aby ten biorytmus toho tela začal fungovať správne, lebo dnešná doba je taká, že ľuďom proste Proste sme obtlstli celkovo, tá svet sl je A je to tou dobou, že dnes ľudia ako žijú uponáhla, no, nemajú proste návyky, ktoré by mali mať. A to sú hlavne návyky stravovania, vstávania, zaspávania a pitného režimu. Toto sú také tri veci, čo, ktoré by som vypichol, že keď nastaví človek, tak tá váha automaticky poje dole a ten tuk z tela vlastne odíde. To sú prvé také veci, že čo fakt zaberajú. No tak to musíš mi povedať viac. Je teda. to, no, to, to je že... veľmi jednoduché. Vstávať, no. z, začne spánkom. Chodiť skoro, spať, skoro vstávať. To je Aha, úplne. takže myslím si 8 hodín, ale není jedno, či od jednej ráno do deviatej. No jasne, to je úplne zle, keď už ideš o jednej ráno. Ideálne je si podľa mňa tak, o desiatej si lahneš, o šiestej sa zobudíš. Mm -hmm. Máš dlhý deň, to telo začne pracovať správne. Dobré je začať uh, to som tam nepovedal na začiatku, ale za mňa ideálne začať ten štát nejakým dýchovým cvičením a proste vystavením sa chladu. To je fakt 10 minútová záležitosť možno, že možno 15 minút. Ja to mám aj pol hodinovú, musím povedať, lebo ja som sa dýchovým cvičeniam dosť tak akože namotal som sa na to, alebo jak to povedať. A dýchové cvičenia ale la Wim Hof, Výmoh, akože ich strašne veľa. Ja som no začínal výmohom a Aha. tých cvičenie je strašne veľa, aj keď všetky sú vlastne viac-menej potom na konci zistíš, že sú, jak to viac študuješ, že všetko je podobné a dôležité je len, keby čo najviac dostať do seba vzduchu, vypustiť to a zase nápustiť a zase vypustiť. Mm -hmm. Takže tie cviky, stále je to dýchanie, len potom môžeš meniť to dýchanie, či dýchaš nosom, či dýchaš ústami, vydýchuješ, či cez jednu dierku, cez dve s tým dýchom to je samostatná kapitola, o ktorej sa dá naozaj rozprávať veľmi veľa. A hlavne ľudia, čo úplne sa tomu vyznajú, lebo ja som si vypočul dve knižky a nerad by som udrval, teraz som na toto odborník. No a potom ide o to stravovanie. Proste pevné časy, trikrát do jedla, nesnekovať, nejesť mimo iné časy a držať len no, no, tri jedla proste denne. Ideál, a nejaký ten čiastočné, čiastočné hľadovanie do toho zapojiť, že čo ja viem, jem v 8 hodinách denne, 16 hodín jem. Áno, takže a... fastuješ. A, áno, áno. Uh -huh. a jak to máš nastavené? No teraz to mám tak, že od pondelka do piatku držím 8, 12, 16, čiže 8 hodín prvé jedlo, 12 hodín druhé jedlo a 16 hodín posledné jedlo. Uh -huh. to 8-16 mám pravidelné, to o 12 tam po hodinkami možno, že niekedy vyskočí kvôli tréningu uh -huh. alebo niečomu. A, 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 vlastne v piatok o čtvrtej sa najem posledné jedlo a potom držím 44 hodinový post do nedele do 12. Fíha, ale, vál, to je, ale tieto postingy zase to možno. už není na chudnutie, tento posting 44 hodiny, to je skôr, že tlmi to zápali v tele Aha. a vlastne telo, ak je hladné, tak začne je vlastne obmena buniek alebo obmena, bunky a ono normálne telo ti žere zlé bunky a ty si tým pádom, ti začne proste zase bioritmu, začneš e, metabolizmu sa ti naštartuje po, po... Teraz nechcem trepnúť, myslím, že to po 12 hodinách, že keď vlastne sa dostáva to telo do tej ketózy, tak začne žrať ti normálne tuky, si brať tú energiu do toho dňa. Je dobré, akože možno, že sa nevystavovať nejakému zakysličovaniu, teda ťažkému tréningu. Mm -hmm. Preto ja to mám nastavené, že v piatok už v sobotu mám voľno, mm -hmm. tak to mám cez sobotu. No a, a ten fasting je takisto, ten, ten pôz je veľmi dobrý, pretože normálne zabíjaš zlé bunky v tele, znižuješ zápaly v tele a ty, mozog tak... ti lepšie začne pracovať. Aj keď u mňa už ten mozog chudák, <laughs> to už je... A to je ako dosť veľká sebadisciplina, to akože dokázať to držať v takomto režime. A ešte ono, keď to... Začiatok je ťažký. A keď ty to začneš a fakt ty cítiš tie benefity, mm -hmm. že ak sa cítiš lepšie, aký si vitálnejší, ak máš viac energie, že v tom tele testosterón ti začne lepšia tvoja testosterón, že ty to cítiš na tom tele, tak tebe to už príde také, keď to dobré robí, mm -hmm. tak už si taký do toho akéby nabudený by sa, alebo by som povedal, že si taký ja keď sa do niečoho zažia, že začne, viem, keď som robil súkrom, keď došla mi nejaká baba, že chcela ísť na lápy, podľa mňa preto, že ma videla v telke a že zaujíma, a tak sa nažrali do toho, že potom chceli 4 krát do týždňa trénovať a normálne sa a ukazovali, že a toto takto, no a že normálne ten človek sa toto zahrizne, že nájde nejakú, nejaké náboženstvo, daj, povedzme to, Hej. v sebe a že toto chce, toto ho baví, toto ho naplňa, že cíti sa šťastný, tak vlastne, a pritom sa tak cíti, že cíti sa šťastný, veš, ti to robí dobre, lebo fakt to telo začne správne fungovať. To je zaujímavé, no. ako to som nečakal, že, že vlastne 44 hodín, ty ako profesionálny športovec, ktorý vlastne sa živí tým, že športuje, že to, to som ako prekvapený. Ako ty potom mieš také veľké porcie, že dokážeš ten karodický príjem... No toto bol zase ďalší Dať problém, taký presne. vysoký, že máš 98 kg potom? Jak, jak to, že máš potom 98 no, lebo, kilo? No počkaj, lebo príde to obdobie, že som mal zlomenú ruku mm -hmm. a my ideme ja neviem, niekde na dovolenku a tam tie pohodlné o 9. si dať proseko o 10. a k tomu si dať nejaké lupienky vieš, a nejaké Snaky. alebo si sneky, snekováci, víš, tyčinku si dať a, alebo také tyčinky kúpili, tak namáča si nutelu, že ono to je pohodlné, že ono to je takto, co si... A ne, ne, OK, daj si raz za čas, lenže ja som, víš, ja proste to neviem, že keď som, takto som takto preč a je nám dobre, tak ja sa je ti dobre. No, je, je mi ti tiež dobre, ale to telo sa necíti už dobre. Vieš, že cítim to aj, aj si potom hovorím, že kurník už necítim sa dobre, a už som taký keby stuhnutejší, pribratejší, tak už to není dobre. A to slovo vitálne je asi dobre, čo si presne. povedal. Že, lebo ja tiež akože nejak čiatočne akože vlastne hľadujem, alebo ak sa tomu hovorí, a ne tak veľa hodín, ale mám tie obdobie dni, kedy som ako zámerne hladný. Musím uznať, že sa cítim vitálnejší. Áno, áno. No, že ako hovorím, to... že to telo lepšie začne pracovať. A, a fakt, keď sa prežiera niekde človek, tak cítiš, si spomalený aj v tej hlave, že začínaš ísť taký, mm. aký by si plával v želatine. A, no tak, a to znamená, že teraz, ja som si myslel, že alebo povedz, či to tak bude, že teraz, keď si teda sa rozhodol, že ide, že to game changer, že nejak ako obecne znižíš tú svoju váhu, aby si nemusel mať vždy tak vysokú tú štartovaciu pozíciu. Budeš si držať nejaké nižšie kila? Samozrejme, to už budem... Toto je vlastne, ja si myslím, že táto prvá váha bude proste kľúčová k tomu a mm -hmm. už potom to bude, nechcem povedať, že ľahké, ale bude to, už budem to viac menej udržiavať a už budem s tým pracovať na nejakej tej úrovni, ktorej chcem. Takže už vlastne sa dostávam na tú váhu, v ktorej by som chcel maximálne fungovať aj počas toho roka. Teda dajme tomu, že budem počas celého toho roka v tom turnaji. A už sa k nej dostávam, takže už teraz to začnem vlastne už teraz sa dostávam k tej váži, kde to budem sa držať a z ktorej budem potom pracovať aj do ďalších zápasov. Uh -huh. Čiže to je koľko? Teraz mám tak 89,5 To by mala byť tá váha uh -huh. No, počkaj, dneska je 31. a ty som mal prvého prvý ešte o 10 kg viac uh -huh. Dobre, za 10 za no. mesiac 10 kg Áno, áno, a musím povedať, že bez nejakej fakt driny, že by som začiatok som mal ešte také, že ja strašne veľa jem že ja musím menej jesť a, a ukázal som Ondrikovi tomu môjmu gurumu, že, ktorý mi aj toto rieši, aj s tým pomáha. E, píšem si tie kalórie, že, to je málo, musíš viac. A ja že, ty kokso, ale ja normálne som dožial sa večer. A že, musíš viac, lebo fakt, keď to zdravé jedlo začneš jesť, tak zrazu zistíš, a to mám nastavené, že 2800, skoro 3000 kalórií, je ja medzi 2800-2900 že fakt veľa kalórií mám, že není to, že mám. No. To je dosť, fakt dosť. A ale ty máš veľký výdaj. To som, áno, no. že to, že ten výdaj, samozrejme ľudia, čo majú sedavé zamestnanie a idú si dvakrát možno zacvičiť alebo zabehať do týždňa, tak asi by to nemali na to takto nastavené. Ale ani by to nepotrebovali no. tým pádom, vieš. No ale, že fakt niekedy sa musím... A fakt, tiež není dobre držať tie kalórie nízko, lebo v začiatku si to keby nechcelo hýbať, ak som pridal tie kalórie, tak to telo zase, začalo chudnúť, že to začalo púšťať, keby, vieš, že to je tiež sranda, že... Hm. No. že niekedy je viac menej. Zajímavé. A niekedy je menej viac. Menej. No jasné, že, že, ale 10, teda kg za mesiac je fakt, fakt dobré, keď hovieš, že ešte bez toho, aby si sa trápil, tak to dole. Áno, akože som rád, že to, tak som sa aj trošku obával, ale tak teraz si dávam nádej, že by som to mohol navážiť. Takže teraz máš vlastne mesiac a pár dní na to, aby si dal dole ďalších 10. To by nie, nie, ješt... potrebujem sa dostať na 85 a pol, 85 by som chcel a 85 a pol má takú vrchnú hranicu, z ktorej by som chcel maximálne odvodňovať. uh mm -hmm. Čiže to je jo, to už 8, je 8 tak ďaleko. Není, ale už uh, potom samozrejme to telo sa to spomaluje, že? Vieš, nejdeš no, takto, ja že si... chudu, takto, že do 10 kg budeš chudnúť, tak chceš 10 kg mesačne, že za rok bude mať 10 kg, takže ona to už, <laughs> <laughs> už, už samozrejme, tým, že som bol obtostlý. že už, už som nevyzeral nejak športové celé, <laughs> tak už samozrejme v tejto to išlo dobre. A keď máš aj tie nesprávne ten stravovacie návyky, tak samozrejme to telo ti zadržiava aj zbytočne veľa vody, vieš, že taký rozliatý a tak. A teraz sa to už začalo formovať do takého sválstva dobre vyzerajúceho človeka. <laughs> tak, ak by si to chcel. <laughs> tak, no. <laughs> teraz predstav, si, že... E opýtam sa ešte inak, že keby si... Čo ty robíš s peniazmi, ktoré dostávaš za zápasy? Míňam. Míňaš ich? Mm, strašne. Ja. Akurát včera som, včera v sobotu som sedel s jedným mojim kamarátom a on je taký, že celkom, no celkom dosť úspešný, že má múzeum, veľké aut, značku oblečenia, reštaurácie, hotely, takže akože úspešný. A hovorím, že obdivujem ťa, že ty vieš takto, že zarába, a on nechodí nikde. On nechodí, necestuje, vieš, a ja hovorím, ty máš toľko peňazí, necestuješ. A ja musím robiť a tak, a ja, a ja toto nemám. Ale nežijú život tí ľudia potom. No, ale akože pre ňa je toto, ten život. Že... Stále si myslím, ja mám kopec takýchto kamošov, čo sú až miliardári v českých korunách. Ale vlastne nevedia ten život podľa žiť vieš. No, že furt v práci. No, akože z môjho pohľadu tiež, uh -huh. ale z jeho pohľadu, a ja, ja na ňom pozerám, on je, z toho, on je rád, že množí majetky a takže on, je, že on toto má ja keby uh -huh. majcen, že toto, ja, toto je moja misia v tomto živote, nadobudnúť. Aj keď ja si hovorím, že čo nadobudneš a kedy budeš mať ten zážitok, že môžeš ísť tam, môžeš ísť tam, môžeš ísť, uh -huh. ísť tam. Že pre mňa je toto, ja dojdem zápas hneď. Ja som išiel do Frankfurtu uh -huh. a pozerám si tam, že Tour de Svet, to môžeme, spravíme im reklamu. <laughs> Poznáš to? Ne. Ne, on vyhádzuje také, že letenky. A kúkam, ja si... Tour Svet? Tour de Svet, de svet sa to volá na Instagrame, no, sa Aha. to volá. A kúkam a vyhodil, že menorka 23 eur. Takto som vykľúkal, napísal a hovorím, Dávidko, v útorok ideme do na menorku. On že, čo, kam? No. vybal si von a kúpil som lístky, že na 3 dni, že 23 eur stáva letenka. A vlastne Hneď som super. zabukoval hotel a po ceste, vieš, do Frankfurtu. Tak my sme došli v pondel mm. vlastne, uh, a v nedelu sme došli domov. A Janke hovorím, že som kúpil letenky, tak idem zajtra s Davidkom na Menorku. No že čo, A ja kedy si to kúpil? <laughs> že sme išli do Frankfurtu, vieš, a toto. A na to cestovanie, že ja som, no, na to míňam celkom dosť. Minulý rok som bol, že Oman, Senegal, Kos, Sicília, Menorka, Zrče, Madrid, Madrid. Dobre. No, že vieš, chodil som. A to je, je. super, proste to ti nikto tie zážitky. Áno, iba tie takže... peniaze mi za to zobrali. No. <laughs> takže míňaš tie peniaze. Áno, Ak... fajn, že ja nemám Aha. peniaze. Ja normálne nejaké by, som mi z číslo účtu, tak, že pozrieme účet, tak sa rozplačame. <laughs> a, a, to som, čo by si urobil s tým peniazmi? Keď by si vydal tých 300 tisíc eur, čo má dostať ten víťaz, tak čo by si s nimi urobil? Vieš, čo že to mám, že chceme uh, nové bývaničko, mm -hmm. zo, že nová Zoženová a tak, že, takže Uh, ideme riešiť aj to, takže to by mi bodlo hej, tam, keby že sa zarobí nejaká koruna navyše. No a určite by som zobral Janku hneď na Maldivy, lebo to je sen cestovateľský, že Maldivy. Uh -huh. Mňa to až tak neláká tie Maldivy, lebo ja mám rád, fakt idem niekde, že kde si zoberiem auto a, a ja. trošku pocestujem. To mám rád. Ale rozumiem to, že žena, vieš, že ona by sa z toho tešila tam... Uh, dúfam, že to nebude pozerať, a tam poviem hentým nejaký stôl, vy spravujete rúže k tomu a to je bolo pekné, takže nedem a odiví, kúpim. Ondríkovi, tomu môjmu gurumu, zaplatím letenky do New Yorku mm. a jeho žene, lebo že jeho žena má cestovateľský stan New York, sme sa tam iné bavili, tak to mám také prekvapku pre neho, že keď Keby to vyšlo. To nebude pozerať, takže, takže, tomu, keď to vyjde, tak určite mu kúpim letenky do New Yorku. A možno ešte aj nejaký trojvezdičkový hotel uvidím. Alebo dvoj. A, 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 a potom, vieš čo, a potom by som chcel, ja neviem, zobrať takých najbližších ľudí, že by sme tiež možno nejaký apartman niekde, taký, taký krajší, mhm. a tam, že by sme sa trošku vybláznili. Takže akože párty, hej. Tak... A, ale akože ja som už, vieš čo, párty. Akože párty že rodinke, že akože deti zobereme, a tak akože, hej, že ugrilujeme, dáme si prosečko, že uh -huh. ja už tvrdé a ja nemôžem, lebo to hneď, takže pivo, vypijem dve. Nieký som u pívar veľký. Uh -huh. A pivo, si, aj teraz si dám, že k niečomu že je ke tak, ale vypijem dve piva, ja som hovoril, že neviem piť ďalej, uh -huh, uh -huh, takže teraz to, som si našiel tak prosečko, že pri tak sedím, <laughs> víš, a cítim, si tých, ako som tak, toto sa so mňa vyliahlo. <laughs> <laughs> prosiečkár. No prosiečkár, uh, no. Takže žiadne, že by si že neinvestoval, aby si, alebo neschváľal, aby si do ponožky, akože nemáš taký Ne, topán, ja to, ako... ako ja by som to rád, ja by som to rád, ale... Neviem to proste. a potom ale dávam akože sem tam, že nejaké kryptomeny, čo ďakujem pekne teraz. Ale ja, ale to je dobrá, ja akcie, môžem, akcie, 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 napríklad zlato možno teraz rozmýšľam, že by som možno niečo dal. Hmm? Že vždy zo zápasu tak investujem nejaké, že mám takto nejaké. David Kozma napríklad je taký, že dosť investujete tie hey, To no. Mm -hmm, sa mi docela ľúbilo, takže no, tak môžeš to, sa ho opýtať nejaké ak, rady. No, keď <laughs> to ma následujem, pozriem. Akože akcie no. pozerám celkom, tam mám také typy svoje. Čo dúfam, že vystrelia, tak a keby, keby, že sa to nepodali a nebol by si v tom finále, máš ty nejaké finále, čo si myslíš, že by bolo úplne ako, že okrem toho, tvojej účasti, že nejaký dvaja, ktorí by mohli byť ako to naj, čo by sa tam mohlo ukázať, nejaké vysnené finále podľa teba, v ktorom... Podľa mňa, alebo pre ty. mňa? Pre teba logicky s tebou, áno, ale áno. že keby náhodou som nie si ty, tak koho by si povedal? Čo, tak, jak som povedal, že ja nev fakt neviem ti povedať dve mená, že, mm -hmm. ktoré by som ja tam nejak si myslel, že majú najväčšiu šancu tam dostať, lebo fakt to vnímam a to hovorím so všetko serióznosťou a vážnosťou, že ten turnaj bude tak e, e, nevyspytateľný aj s tými zraneniami a všetkým okolo toho, že to bude veľmi zaujímavé sledovať a nedovolím si tvrdiť, čo by mohlo byť najzemnejšia, alebo kto má najväčšie šance. Mm -hmm. Takže sú tam fakt kandidáti, ktorí... No uvidíme, uvidíme, ako no. sa roz, roz, to roztočí uh, roz hneď po tom prvom turnaj. A... Ja si myslím, že určite sa dočkame už v prvom kole prekvapení. Uh -huh. Si myslím, že to bude a... Aj máš si... niečo konkrétne na mysli? Nie, myslím si iba, že... Proste ja som presvedčený, že tam že bude veľa prekvapení aj počas potom následnej prípravy do toho, tak počas toho bude sa to meniť, tie zápasy si myslím a... Tak, takže... Uh, ja aj to som sa vedel, že, že, uvedomuješ si, že uh, vlastne ty si jediný reprezentant Slovenska, nakoko to máš, že tam vidíš aj s tým, že proste reprezentujem moju krajinu v takomto vlastne veľkom projekte. No ja keď som prvýkrát volal s tak to bolo tiež jedna z bodov, čo vo mne zarezonoval, zarezonovala, ale lebo mi povedal, tak som povedal, že nie, že Slovensko, že jediný, kto tam je zaujímavý, si ty, že nikto nedostane pozvánku. A že, že, tak to je škoda. Tak som zložil, že... A že to Slováci nebudú tam mať teraz kandidáta, že to je také tiež smutné, nie? že a ja jak Slovák by som bol z toho taký, že škoda, že tam nikto není. No, presne. no a aj to určite závažilo na tom, že nech sa aj to Slovensko je súčasť toho game changeru a nech sa akože, radujú tí ľudia, nech sa tešia. Aj keď len možno jedno kolo, vieš, ale nech proste ideme do toho pomať. Presne tak, ako že ja musím povedať za seba, že ja som akože, samozrejme ako promotér z Ondro musím byť nestranný, nikomu nefandíš a tak. Ale ja som nadšený, že vlastne ty ideš, že hneď, že musím ťa teda zavolať sem, hmm. že musíme sa o tom pobaviť, že, že vnímam to aj ja tak, že je to super, že máme vlastne toho zástupcu my Slováci a vlastne budeš to ty a budeme sa na to tešiť, keď tam pôjde, že budeme to sledovať, držať ti palce, určite ako Slováci, takže som vám to fakt zvedavý. A teším sa ja, že nakoniec sa takto dopadlo. To je akože strop. Ma a pracuješ s tým, že ty, sohle, že ty si taký, čo často pracuješ s tou mentálnou stránkou, že si vizualizuješ veci, keď ideš na zápas a tak ďalej. Je to niečo, s čím si začal pracovať a smerom k tomuto turnaju? Alebo to budeš od zápasu k zápasu? Víte, čo, ma mal som aj mentálneho kouča. Chvíľku som sa, chvíľku... Ako ja som bol mentálne si myslím, že vždy celkom dobré, že som si to vždy vizualizoval, aj keď v tej som ešte, aj som rozprával, napríklad, keď sme sa bavili o tej výzve, že idem to vyhrať, že som tam išiel s tým ja s nimi, že idem preto, lebo to chcem Nejdem preto, aby niečo. Idem tam preto, lebo to chcem zvýťaziť. Chcem a, to ovládnuť. A to si hovoril a, preto, aby si už presvedčil seba ostatných? Alebo si bol vtedy ešte len také, keď si si mal akože mladý, dravý a to si chcel len tak šplechnúť? Predtým som to presne. tej som to hovoril preto, že... Ale nie, ja som akože to tak bral, že keď to poviem, tak vlastne tí ľudia na jednej strane sa možno mne zasmejú a v sebe to začnú brať vážne. Môžete uh -huh. nad tým rozmýšľať, že naozaj je taký dobrý. Vieš. To som si už tej hovoril, že aj uh -huh. keď to poviem, že ja to vyhrám ja ťa porazím, tak on pred tými dvomi povie, že áno, jasné, povedz si, a potom dojde niekde na izbu, aby si ho ty aký bol odhodlán. Uh -huh. A ja som vedel, že v tých človeku to zarezonuje. No a potom jedno, mal som tie problémy s chrbtom, keď som na chvíľku dal predstavku od MMA nutenú, potom som mal nejaký zápas, kde som si zlomil ruky a bol som taký smutný, vieš, potom s tými rukami. Ešte Ondro na mňa nadával tam, je, tam svoje <laughs> Čo ja budem robiť v tomto živote, si tak hovorím. Ale dobre, tak odskočil som, mal som zarobené zase za ten zápas, vieš, tak hovorím, tak idem ja do Tajska na mesiac, tam si oddychnem, jak sa mi zlási ruky, trošku si zatrenujem a tak. A tam som, Vlastne prvý, v Tajsku som bol predtým viackrát a prvýkrát som tak som to zobral, že aj cestovať, že som zobral skúter, dneska si nedám tréning, idem tam, tam, tam. A tak ten buddhizmus sa mi nejak začal, som si začal študovať, lebo sa mi to začalo páčiť, že aké to je celkovo tí tajci, akí sú a sa tam správajú, že akí sú takí nadvecov, keby. Tak som si začal ten budizmus študovať a tak som vlastne prešiel aj k tomu potom zase Bushidu mm -hmm. a tom, tým Japoncom. A celkovo tej, tej práce s myslom, že vlastne, práce s hlavou, že vlastne koľko, jak je dôležitá, že jak, jak vieš nastaviť si ten život vďaka tej svojej hlave. A že napríklad, čo bolo na tom buddhizme, čo ťa zaujalo? Že keď si... Ono, v podstate, to bolo o tom, že najviac čo ma zaujalo, že vlastne v jednoduchosti je krása, že iba žiť prítomný okamžik. Uh -huh. A nebyť možno taký upnutý na to ego a proste užívať si to, čo je. Lebo nevieš, čo bude za hodinu alebo za dve. A nestrachovať sa presne toho, že napríklad veľa ľudí podľa mňa, sa, sa tak zabíja v živote, že majú možno, že niečo vydobité, nejaké, ja neviem, nejakú robotu, kde zarobia nejakú. Nie veľa peňazí, ale že nie je to ani zlé. A nebaví ich to a teraz oni sa boja pustiť niečo čo vlastne ich ani nebaví, čo je také, čo mu nejsú ani šťastný a skúsiť ísť za, nieči, za nejakým tým šťastím, lebo sa voja, že po tej materiálnej stránke, že by možno prišiel niečo alebo tak. A ja si myslím, že toto je proste zlé to nastavenie a mne to ukázal ten sám život. Raz som sedel, to bolo na kempe v Tatrách, a ešte som chodil stále do roboty a to bol presne ten príklad, že držal som si tú robotu jak pripečený, lebo som si myslel, že dobrá robota, mám tam čas popri nej aj trénovať, aj keď samozrejme boli sme vo výjazde 24-ky, jedna noc sme prespali, druhá noc sme mali 5 výjazdov a išiel som na tréning na druhý deň taký, jak, vieš, a furt berem mysel, furt to ma to rozhadzovalo a Atilka mi hovorí, že a čo sa ty na to nevysereš, ak už máš aj sponzorov, aj za zápas zarobíš, aj tak, keď sa budeš koncentrovať iba na to, ešte nachytáš ďalších sponzorov a tak. A ja som tak sedel po sparingoch a ja hovorím, že čo mi šíbeš, ak on má úplnú pravdu. Ja som došiel z kempu a hovorím, končím. v robote. A mne sa to úplne, ja som začal mať zase viac energie, začal som podávať oveľa lepšie výsledky, veš, ak bol 7-7, Kozma, Pukač, Dinis, veš, úplne, že ty, sa však ten Atilka. Vlastne Atilka jednou vetou mi vlastne zase pomohol za posunúť. Mm -hmm že som si povedal, že presne, že čo sa ja strachujem, ty kokos. No a keď som došiel do toho Tajska, tak toto ten budizmus, vlastne ja keby o tom, vie, že, toto mi, že mi to spätne pripomenulo zase to a ma utvrdilo v tom, že tak to je, že ty chod za tým vnútorným šťastím. To... Jasné, musíš byť voči niečomu zodpovedný, ale nemôže byť zase ustrašený, že a upnúť sa na niečo, lebo keď sa niečo upneš, to je veľmi zle. Lebo tam proste si upnutý a tam ťa to drží a už sa neposunieš. Jasne. To Takže treba myslím. mať sny a treba za tými snami sa snažiť ísť, aj keď možno, že tam je nejaké riziko neúspechu, lebo však to sa deje vo živote, že sme aj neúspešní. Áno, že do nič nedobí, nič nepokazí, tak sa hovorí. A napríklad, ty si povedal takú zaujímavú vec, že to ego, že proste nedať mu tomu taký priestor a že, že žiť v tom prítomnom okamihu to a, tak tiež, ďalej. To, to je, hm? No presne, toto je o tom ego, to ego, vieš, lebo to ego ťa tam drží, že tu mám dobre, tu zarobím nejakú korunu. To je to ego, vieš, čo ťa drží v tom, že tu čo vymýšľaš, vieš. Lebo to sa niekedy ľahko povie, že ak poviem, že niekto to je napísané na nejaké knihe, hej? že človek si povie, že viac pri tom okamihu, že užívaj si tento moment a mm. menej to ego a tak. Ale potom príde sám život a ty vlastne teba sa to ego zobudíš. Jak ty s tým si pracoval, pracuješ teda? Lebo ja, kde ja vnímam, takže u teba ego bolo akože veľmi výrazný hráč mm. <laughs> vždycky. A vlastne v tej výzve to bolo vidieť, hej? Myslím si, že vnímam tú zmenu tvojej tvoj osobnosti od nejaké doby, To by asi súvisieť s týmto, ale že ak s tým ty dennodenne pracuješ? Ale vieš, aj vtedy, keď som bol, tak ego bolo akože v tom, že som bol sebavedomý a viem, že tie moje sebavedomé reči dodnes lezli na nervy niekomu, ale nikdy som nebol, že nepokorný alebo tak, že by som <síň> zase bol neludský, že vždy som bol ľudský. Takže v tomto. Aj keď je <síň> pravda, že aj to, to ego niekedy som sa dokázal, keby, uraziť, alebo brať niektoré veci osobne, čo ani tak nemuseli byť, takže áno, posunul som sa v tomto. Je to ťažšie, je to zase o tej práce, o tom o uvedomení si toho celého, prehodnotiť si aj na niektoré situácie, že ty, vieš, to nejde o tom, že dneska si poviem, že ja potlačím to ego a nebudem taký, vieš, napríklad aj s Jankou niekedy doma, s manželkou, že sa pochytíme a poviem si, že a vybuchnem na ňu, za niečo, že mne sa niečo nepačilo, čo spravila. A presne to je o tom, že uvedomiť, že kurník, že toto som si hovoril, že nebudem riešiť. A ešte naozaj som ja urobil chybu, veš? že nemusel som tak alebo chybu, že v mojom vnímaní sveta ona urobila chybu, ale ja nemusím takto reagovať. Vieš, tak potom my za ňou, ospravedlniť sa, alebo to skúsiť vykomunikovať a uvedomiť si to hlavne v sebe. A mm uh -huh. budúcnosti, že zase blížiť tá situácia a už si na to väčší pozor a väčší pozor a väčší pozor, až nakoniec to ovládneš. A čím si myslíš, že to je? No. Že keď je taká situácia, to je super príklad, keď sa háda človek so ženou, mm. <laughs> tak proste nejak tie emócie vždy a vlastne tie emócie a človek valí, valí a ide ako taký ten primitívne pudy a vlastne začne tam a, sypať áno. aj veci, ktoré potom možno utovať v budúcnosti. Ale a hlavne, čo s tým niekedy aj nemajú nič spoločné. No. A, ale to aj ako, z jej strany, aj z mojej, ale ja potom si poviem, že, ale vieš, ja som zase taký typ, že ja viem tak na rovinu, poviem, že a toto bolo, vieš, cest, cestu, čo si mi povedala, lebo nič k tomuto nepatrilo. A ja viem, že aj to bolo do mňa zle. a potrebujem, aby si to ty teraz do mňa, lebo ty potrebuješ, aby aj ten druhý človek si to takto priznal. Ale väčšinou si to prizná a ja poviem, toto tam nepatrilo, tiež to je hádka. A kebyže povie nie, tak ja neviem, čo by sa stalo za sebe, že, že ale našťastie mám dobrú ženu, takže aj ona si vie, že takto, za... a musím, vieš, ona nevie zase sama, ona je ešte barán, a to není, že my sa pohádame, ona by za mňou niekedy došla, že možno dvakrát sa stalo, že mi povedala, keď už to naozaj prestrojila, ale že ja musím byť zase ale ja som pri tom lejo, no. to Ale nejak som Dívajte. sa si posunul, vyvinul, že, to je to, že, dojde, dojdem a keď je to už takto poviem, že áno, ja som urobil, to toto tam tiež nepatrilo z tvojej strany a mohla by si na dávať pozor, keď som ťa ešte výrazne na to upozornil, že si, sa mi to nepáči a keďže sme už aj manželia, takže musíš na to brať ohľad. Aj keď ty si myslíš, že to je blbosť a musíme na seba brať ohľad, lebo tak to má byť vo vzťahu. Uh -huh, jasne. a ona je zase taká, že tomu rozumie a vlastne snaží sa. A keď som mňa, to je naozaj ťažké, ale... <laughs> je, je, Ako to som sa chcem opýtať, a ma to napadlo, akože, že vôbec deti vždy že akože kopilujú svojho rodičov. Vo všetkom, hej? Že, a ja vidím seba, že keď som niekedy ja, akože, som v hádke, tak akože, partnerskej, tak vidím, že sa vchomám podobne ako môj tatko, hej? Napríklad. Aha. A je to proste nejaký vzorec, ktorý do prdele nevieš, alebo je ťažké ho opustiť. Ale našťastie si to uvedomujem, takže s tým môžem pracovať a snažím sa nebyť, robiť tie chyby, ktoré som ja ako decko sa mi nepáčilo, keď sa moji rodičia hádali. Ale samozrejme hádali na šťastie, ale predsa. A som premýšľal, že ty si to akože inak asi, ako keď si bol mladý, ale si spomínal, že vlastne u teba to bolo doľko, že, uh, počas detstva dramatické. Game changer. <laughs> Game changer. <laughs> <laughs> um, nemáš, nemusíš si ty dávať pozor na nejaké tendencie? Že ne, mm -mm. ne, vôbec to nemáš. V tomto smere, akože ja som bol vždy proti, aby som, že, a hlavne možno aj kvôli tomu, že udre ženuje v mojom vnímaní svetla úplne, že to sa, neviem, to by sa, a ešte v takom štýle, ako ktorý môj že zašiel napitý a vytrískal a zbil nás bioná za hlavy na čporák a také vešla, že to vôbec, a že, že ja neviem, že pohadať sa udreť Janku, to by mi, by že to... Ma ešte ani nenapadlo, ani, vieš, to mi <laughs> príde úplne, že pohádame sa akože, niekedy jak psi, ale <laughs> Živone, aj... že ono, to je. Že, že nemusíš sa... V tomto sa... smere som no. sa nepotatil, chvala Bohu. Hej, to... Chvala Bohu, no. No. Akože to už mi príde fakt, že... Ako celkovo násilím riešiť, že aj spor, že aj keď s niekým mám, tak nej som už taký, že, by som... že to by ma napadlo. A to je halu, že odkedy som, keď som ešte nerobil tak bojové športy, že predtým na disko také <dík> dávaj. A práve odkedy robím bojové športy, tak som... Čím si myslíš, že to je? To neviem ti povedať, lebo to už je, fakt, jak som začal robiť bojové športy, tak ma to vlastne, keby tá byt... Lebo tí ľudia mi prídu slabí odtedy, mhm, že ja dana, ich vidím, vás. že oni prídu vlastne bezbranní voči mne. Vieš, ja ich vidím, nekedy, keď sa bijú takí dvaja opity, že som ich videl niekde, keď som robil na bráne mm -hmm. a mi je to došlo, že oni čo robia, vieš, že to je úplne... Vieš, <laughs> oni sú vlastne slabí, že oni nevedia ani... Že... Vieš, čo myslím, že to ne, by... To že by to bolo nefajné. No, že... Že... Že si hovorí... no vás, hej... Takže... Ale že... A vieš, a dobré, vtedy som bol mladší, viac som chodil aj teraz, ja nepijem alkohol vlastne. Mm -hmm. Nechodím na diskotéky, to už vôbec, lebo tam strašne hučí hudba, nemôžem sa rozprávať s nikým, vieš, na každého kričať. Tanečník som taký, že no na Instagrame som nejaké potancoval, ale to je celé, vieš. A... Je to zaujímavé, že, že keď sa ten vlastne keď pila, pred desetimi rokmi a dneska, tak sú úplne dva iní ľudia, že? Úplne, úplne. To keby si a... postavíš vedľa seba a začnú rozprávať, tak si myslím, že... A keď čo... to vnútro, akože to vnútro, lebo ja to viem o to vnútro je stále rovnaké, ako keby. Áno, akože ale... jasne, že ten, už, ten už chalán viem. je to ten istý, Áno. ale chová sa akože úplne inak. Áno, že proste... Čo by si mu povedal, keby tu teraz sedel? Dali by si nejakú radu, pirátovi z 50 rokov? Ako ja som už tedy, aj teraz, ja sa všetko robím srdcom, že čo cítim, tak to robím. Niekedy som bol, možno viac, som mal jazyk rozviazaný, už teraz si myslím, že už viem aj podržať trošku radu. Ja ani si myslím, že tam bolo všetko v poriadku, možno trošku som bol hrubší, tak to by som povedal, že to ani treba, piratík byť hrubý. A možno iba toto, že som bol takým miestami hrubší. Mm -hmm. Ale na ľudí, čo si to zaslúžili, takže zase ma to až tak netrapilo nikdy. <laughs> ne? Vieš čo, možno to bolo zbytočné, ale... Ale koledovali si. No, o to, hej. on si to zaslúžil, ten bude rád. Takže... Takže toto to je to buddhistický záver tejto myšlienky. <laughs> A, a ja. ma toto, že teda, o tom, keď sa vrátim do toho tajská buddhizmus, že žijí v Pitoru Mokami. A ty si pekné namotá, že budeme o Kenji, že ja som nechcel o tomto budizme mudrovať. Ja, to, ja to, viem, ani ja, že nie že toto do toho začnem <laughs> rozprávať, tak akože ja mám pocit, že mám čo k tomu veľa povedať, že si myslím, a potom keď sa počujem, alebo tak, tak si hovorím, že lepšie sa mi počúva iný, vieš. <laughs> tak akože povieš sa, no. praktikuješ to, že aj nejakým spôsobom, vieš, tak to hovoríme o osobnej skúsenosti. Nejsi buddhistický mních, ani, ani to rozumieme všetci ale že je to niečo, čo ti prinúša nejaký benefit do života. Aj zaujímavé to vlastne, preto sa mňa to zaujíma, že ja vidím na tebe strašne tú zmenu. A tým, že ho fakt ťa poznám od tých zápasov tej amatérskej ligy, aj som vnímal tú tvoju divú povahu vtedy ešte. Spolu sme, keď to tak možno nedá, nezdá, v súčte my sme spolu stavili veľa rozhovorov, či už na tej vile, pamätám si všetky tie Aro. momenty, ak si bol v tom aute. My sme sa o tom vtedy spolu rozprávali, z to možno nepamätáš, že už tým si možno prestaneš a tak ďalej. Že... že ja som to mal dlho, že ja sa Čiže tu som tu cestu nejakú s tebou, ako mm. vlastne idem, alebo na, ideme spolu, tak to poviem, to je ja určite správne. Mm. A že ja to vidím, a keď ti to má, ja to vlastne zaujíma, že kudne, jak to ten pilát robí, že z takého divocha sa <laughs> stal zrazu chalan, ktorý proste má takú disciplínu. Mm. E, pekne doma rodinka, každý deň jedna stolka zo, zo studenej vody. A, <laughs> a, proste, a teraz a že si ako kľudnejší a vlastne sebe si našiel nejaký mier a preto sa vlastne na to aj chcem pýtať. A ja viem o buddhizme, o to sa so zaujímam aj ja, ale napríklad to Bushido, to, keby si mal popísať, že tam, čo, čom si našiel v tomto? Vlastne Bushido je vlastne taký, taký buddhizmus, akor, že, akor, že, to je kódex samurajov, ktorý vlastne to prenašali aj do toho boja. Že dokázali sa fokusovať, neviem, že 24 hodín budú sekať jeden ťah, vieš. A tak sa do toho, že, to, že vlastne do toho činu, že sa úplne, že všetko, nič není podstatné, iba ten, ja som teraz čin, ktorý idem sekať a budem 24. A nič ma nezaujíma. Tak sa na to nafokusovať. A vlastne a tú lásku k tomu životu vlastne a toto všetko mali rovnakú, že to ten, vlastne on to je, by som povedal rovnaké, akurát, že tí Japonci alebo tí samuraj to mali tak do toho kodexu boja za, a potom tam mali nejaké, akože samozrejme tie samurajské veci s ktorými sa viem aj nestotožniť, zase, že rozrezať si brucho za to, že som prehral alebo niečo, vie, že moja čest bola po, že zase tam už, vieš, o, si o jedne, o, o, na jednej stránke celkovo ten buddhizmus že trošku potlačiť to svoje ego v sebe. A na druhej strane, ja som prehral, musím sa zarezať. vieš, že... <laughs> to mo... to tiež sa bije, vieš. Áno, áno. Kaže... no, Lebo takže... náš dormem by mal moc roboty. A, aby... a, a zase, vieš, ty si... jak musíš byť o tom presvedčený, že ty si klakneš, chytíš vykonáš to. Ako kámo, nejaké emócie, sa... ja si to viem predstaviť. A ešte oni to môj na tak, že vlastne ty sa máš, bodnúť a ťahať ten rez tým najhorším, najbolestivejším spôsobom, že to ti vypadnú tie čreva a ty tam trpíš a umíľaš, že to ešte zámerne aj tak, že to si nepepíchne krk, bolo čo skôr koniec. Že to je... vieš to festaj, že... No ne, neviem, že to že... Aj to štúdia, že ja som nevidel žiadneho samuraja sa zabiť. To štúdie, že oni úplne spokojom, oni si sadli, na opusu žene, posadil sa. A oni všetci v akože ak, a neviem, áno. jak to vnímali, ale podľa toho, ako som to tam čítal, tak všetci v pohode. Že to Čítam, je jeho povinnosť, aké by. Vieš, čo myslím? No, že, že číta smrť. Áno, že tam bol dôležité mať aj dôstojnosť aj pri áno, tom Áno, ale akte. Aj akože tej rodine, aj tá žena, aj to všetci oni tomu... Akože vnútri asi boli smutní, ale že, že to je... A možno, že to myslím, že aj že tá smrť bola vtedy o mnoho každodennejšia. Uh, Vieš, že vtedy si častejšie videli, ako niekoho zabili, alebo ty si Gano, niekoho zabil a tak ďalej. sa zabíjali mečami, no? vieš, normálne, tak Že, akože, asi no normálne. asi tá, tá denodenný, alebo častý styk s tou smrťou, to lebo nejaké jednoduchšie, no neviem si to predstaviť, ale jo, takže to to je vlastne tá verzia ako bojovnícka, ty ako bojovník vlastne si, si, si v tom našiel, tak tomu rozumiem, akože správne. Tak no, mhm. no vieš, to je ono, o to potom prišlo bol to Bushido, do to sa ma zase priviedlo k tomu Wim Hofovi, ktorý vlastne veľa čerpa z tejto e, azijskej mytológie, ak sa to povie, kultúry, e, uh -huh, alebo no, tak, že ste, aj tie dýchové uh -huh. cvičenia, vieš, aj, aj, celý ten, on má aj ten pohľad na svet, mimo, čistý taký buddhizmus by som povedal, a tak som došiel k nemu, začal som... Ja som už otužoval akože veľmi dlho, ale nerobil som dýchové cvičenia, neprecitoval som to tak, ako keď som to začal s ním, že vlastne sústrediť sa viac na ten dýchaj a ja predtým som chodil, že dobre na regeneráciu, super, okúpal som sa, vyšiel som, utrel som sa dobre, bol a teraz som to tak viac precítil, ako keby duševne, vieš, posadím sa do tej vody, úplne vy sa snažím vypnúť, vieš. Keď meditácia, áno, ak meditácia, ja zavriem oči v tej vode a normálne počujem tie, ak tam vodinička mi tam šprnká, tie vtáčiky, keď to je úplne, a úplne som viak, že potom otvorím tie oči, v utren sa a normálne, že mám chuť, že vieš, kriča no. do sveta, som šťastný, vieš, vieš, alebo ja neviem, vieš, že to je... Jasne, keďže... A to, to, víš... to, naplní, to je víš, to je brutálno ten pocit nejaký, to je, fakt to funguje nejak zázračne, tá studená voda, ja neviem, čím to je. No a každé ráno, vlastne odtedy, zatiaľ, ja neviem, keď som začal od toho Vimhofa, to už budú aj tri roky, tak každý deň. Každý deň? To, studená sprcha, no, to každý Aha, deň tak, je. tak, sprcha? No, sprcha, a no a jazero, nejakým som chodil do jazera, fúr, teraz, Chodím tak dvakrát, od... teraz som to obmedzil, lebo zase mám pocit, že trošku mi to potom pri odvodňovaní robí zle, že keď chodím často do tej studenej uh -huh. a keď som vydržal potom v tých teplých vaňách a sám že mi to trošku tak robí zle. Uh -huh. Neviem, čo je na tom pravdy, lebo zase, keď som si to čítal, tak práve, že tá studená voda by ti mala pomôcť lepšie znašať aj tepla. Uh -huh. Ale či to je, tam bolo skôr myslené tepla, akože vonku, no, že je teplo, leto. že sa tak nebudeš potihneť. No práve, a ty no? sa chceš A vlastne, hej, vidíš? No? Však, ja sa chcem no, má, má ja tam myslel. chcem potiť. No? No? Ale no. ja hlavne som tam aj, že pocitovo, vej, že som mal pocit, že... Oh. Že tam no. je už moc teplo. No, že už tam je že moc, že, že ťažko sa mi tam vydržať. Ale tak už si bez vody, už zase tam sa ťažko s tým zase nad tým špekule. No a tak som to obmedzil, tú studenú sprchu dávam stále, to mám už jak taký rituál, že dobre sa prebrať. To presne, vyjdem z tej sprchy, taký som utepený, budem vyjdem, vieš, no zavrúzate to, keďže je kamera, vieš, že zavre sa tá sprcha, že tam volá sa taký lenok a vyjde normálne čiperný mladý muž, naštartovaný do dňa a ideme. Pome, čo mám dneska urobiť? Ja všetci to hovoria, akože hovoria to či už Wim Hof, alebo hovoria to aj vojaci napríklad, alebo aj nejakí spirituálne lídri, alebo čo, že mal by si vlastne toto robiť? aby si hneď začal ten deň tým, že si urobil niečo ako pre seba a máš pocit nejakého víťazstva malého, že akože nad sebou, že si tam myšiel napriek tej lenivosti a všetkému a teraz si tam dal tú stenu vodu a že prvá vec, ktorú si v živote urobil, teda v, počas toho dňa, bola hneď akože tak všetko pozitívna voči sebe samému, že potom celý ten deň ide sa ako ľahšie. Áno, áno, áno. Že hovoria to všetci. No, lebo a ty si dneska už vlastne uh, pre, bez všetkého, profesionálny športovec, ktorý je vrcholový, vrcholový šport na svetovej úrovni a ak s tým sú spomeň tréningy, tá duševná nejaké zdávia, tá domáca disciplína a toto všetko, čo hovoríš, tak je to zaujímavé, že, že toto všetko sa s teba muselo stať, aby si mohol byť vlastne ten športovec, ktorým si dneska. Ako vidíš to aj ty tak? Áno, že... áno, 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 áno. Ale všetko to prišlo tak samé, že mm -hmm. všetko to bolo, že to nebolo niečo, že toto musím to nutené, ale že u mňa to bolo všetko také, že ten život mi to priniesol do života, lebo som... No, život mi to priniesol do, do môjho života, pretože som to ja keby potreboval. Mm -hmm. Takže toto všetko som ja potreboval poznať a vlastne objaviť. Že preto mi to prišlo, vieš, že chodil som otužovať, aj keď som nevedel prečo chodím, vieš. Lebo som vedel, že dobre je to však na koby a tak, tak idem sa otúžovať. Vieš. A už som chodil. A nevedel som ešte tú podstatu. A to všetko ale prišlo, vieš. To, to, vnímanie toho sveta. A ja verím, že za 10 rokov možno, že budem úplne zase iný. Už začne možno, že vedieť aj zarábať tie peniaze, takže aj odložiť, aj, aj dobre investovať a že už budem mať aj ja nejaký hotel alebo niečo. No, akože na to sú... Ako, no, ak ľudia potrebujú mentálnych kaučov, mm -hmm. tak si myslím, že ľudia by mali mať aj akože poradcov, ale ne, zrovna Tí všetci sa snažíme že... predať poistku, ale akože toho kamoša, čo ti zavolá záhane po desetich no. rokoch, <laughs> <laughs> že pod na kávu. ale že mali by mať akože finančné poradenstvo, alebo sa vzdielávať. Lebo to áno, určite, tak celkovo, ja to vnímam tá, tá finančná necháť, že? negramotnosť je vo svete veľká. No. Akože. A u nás na Slovensku teda tiež ultra, že my deti komunizmu ako alebo postkomunistickej ery sa tam tu moc nenosí. Mm. Uh, čo by je taká... Uh, posledná nejaká, ako čím do toho game changeru, uh, ako keby nejaký posledný tvoj odkaz, čo sme sa nebavili a čo by si ty chcel povedať, čo je nejaká taká tvoja dominantná myšlienka, keď si teraz hovoríš, že ideš do toho najväčšieho projektu, máš niečo, čo by si chcel povedať takto velenie alebo možno čo by si chcel povedať sebe, ako keby popriať. No popriať, vieš čo, ja nechcem povedať nič závratné, ale myslím si, že sa sem hodí opäť tá veta, že nikto si nepamätá porazených, všetci si pamätajú výťazov a ja budem ten výťaz. A takto by som to ukončil. <laughs> dobre, dobre, tak s týmto to ukončíme. Pirát Krištofič Slovenský, jediný zástupca v Game Changer. Držím palce, a uh, bude super. Tak sa ti tam darí, budem to aj mňa tešiť nutorne a, a teda good luck. Ďakujem pekne a ďakujem za pozvanie. Díky.